Čaute. Bože, nemám hlas, hej. Mám. Tak, ďalší slovenský minivlog. Ja som hodinu skôr do školy. To je dlhý príbeh, nebudem ho uvediť, lebo je to komplikované. No. A ja som odkám po meste, teda bola som tam svoj kostol. Tak tam som bola fotiť trošku. Nič mám si proste len vyskúšať túto moju vzdochu čiernu. Že jak to vyzerá, lebo však Milo má dosť nastvala a to bolo len zamračené a teraz úplná pohodička a to ešte aj prší. No, jak vyzerám? Ja viem, ja sa furt sledujem. Strašne, nevadí, no. Tak si teraz kráčam do školy, však, lebo idem až na tretiu. Máme matičku, potom máme obed, potom máme znova matičku, asi dvojhodinovku. Potom máme... Bože, to je divné. To nikto není. Bože, bažem to. No. Potom máme varenie. Posledné. No a preto tu mám zrkadlovku, že pofotíme sa na varenie proste tak, že nemáme nejakú pamiatku. A tak. No. Čakujem mám posledné 4 dni v škole a tam sa ide auta do skelu. No. Posledné 4 dni v škole, takže môže to bude sranda. Nakúpim ešte čo treba v markete, tak na Slovensko, pre Slovákov, pre Slovač. A tak, vidíte sa. Jej, sme zarosení. Upsis. Je to super, som späť v škole. A kašľam na to, že som zarosená, aspoň budem krajšia. To je kretuš, vidíte. To je presne jak kretuš. A mám náhrdelník, že som dostala od mojej kontaktnej osoby. To je jedno, no. Jo, co? No som v škole, už som odrosená. Takže, čo teraz? Neviem. Nič sa mi nechce. Jem. Niečo zjesť. Čokoládu? Nie. Bol som v markete, kúpala som si čokoládu na posledný týždeň. Aj bože, neverím, že sa jej vyspadá. Ako vždy. A tak. Hádam, že to bude zase super deň, že ste vidieť na školstvo. No. Idem sa hrať, obodáčo. Hejte.